Aj napriek chladnému počasiu bolo dnes na Bratislavskom Slavíne už od skorého rána živo. Na mnohé hroby padli hrdinou pribudli nové živé kvety. Pri príležitosti 19. výročia oslobodenia hlavného mesta Slovenska Bratislavy a 15. výročia založenia pionierskej organizácie Československého zväzu mládeže uskutočnilo sa dnes na Slavíne veľké zhromaždenie pionierov. Po koncerte dychovky Mladý Kovák a slávnostných fanfárach položili zástupcovia bratislavských pionierov vence, ktorými vzdali hold hrdinským sovietským vojakom, osloboditeľom. Po slávnostnom prejave zástupcu našej armády a pionierskej organizácie bol kultúrny program. Bratislavskí pionieri si dnes teda dôstojným spôsobom uctili aj výročie založenia svojej organizácie.